Denne sledujeme výkyvy cien, čítame panické titulky, kryptotrh vie byť niekedy poriadne ohlušujúci šum. Ale čo ak sa práve v tomto chaose skrývajú dôležité signály o tom, kam to všetko smeruje? Poďme sa na ne spolu pozrieť. 442 miliónov dolárov. Presne toto číslo nedávno spustilo vlnu neistoty naprieč celým trhom. Podľa správy, ktorú priniesol James Thorpe pre The Currency Analytics, táto obrovská suma prišla z jedinej peňaženky. Od tzv. Veľryby, ktorá sa svojich mincí nedotkla takmer celé 10 ročie. A keď sa konečne pohla, trh to okamžite pocítil. No, toto nebol len taký nejaký bežný predaj. Bola to udalosť, ktorá odštartovala skutočnú reťazovú reakciu, plnú strachu a špekulácií. Tá reakcia bola blesková a povedzme si dosť brutálna. Ako informoval Thorpe, cena prudko klesla a objemy obchodov doslova explodovali, keď investori v panike začali reagovať. Bola to panika alebo príležitosť? No, trh bol v tom momente totálne rozpoltený. A nešlo tu len o nejaký pocit. Tento sentiment potvrdili aj veľké finančné inštitúcie. Analytici z JP Morgan takmer okamžite vydali varovanie pre svojich klientov, že prebudenie jednej veľryby môže pokojne povzbudiť ďalšie, čo by viedlo k ešte väčšej nestabilite. Jedna jediná transakcia tak rozvibrovala celý ekosystém a zanechala za sebou atmosféru strachu a poriadnej neistoty. A tu je to naozaj zaujímavé, keď sa pozrieme na dáta z analýzy portálu Token Post. Tieto čísla ukazujú trh, ktorý absolútne nevie, kam sa pohnúť. Vidíme tu prudké straty, ktoré sa striedajú s miernym oživením, je to vlastne dokonalý obraz nerozhodnosti. Token Post ide ešte ďalej a rozoberá celkovú náladu. Index strachu a chamtivosti je na úrovni strach, to je jasné. Investori sa uchyľujú do relatívneho bezpečia Bitcoinu, čím stúpa jeho dominancia na úkor altcoinov. A zároveň, ako vidíme, klesá záujem verejnosti a aj celkový objem obchodov, čo signalizuje jediné – veľkú opatrnosť. Doteraz sme sa vlastne bavili o šume a tých okamžitých, často veľmi emocionálnych reakciách trhu. Ale čo ak sa pod všetkým týmto hlukom deje niečo oveľa podstatnejšie? Niečo, čo môže naše budúce rozhodnutia ovplyvniť oveľa viac. Takže poďme sa teraz presunúť od toho krátkodobého šumu k dlhodobým signálom, k tým zásadným zmenám v technológii a v adopcii, ktoré môžu skutočne definovať budúcnosť. Jednou z najväčších dlhodobých hrozieb pre kryptomeny je príchod kvantových počítačov. Tieto stroje by totiž teoreticky mohli v budúcnosti zlomiť súčasné šifrovanie. A presne na túto hrozbu už dnes vývojári reagujú. Ronaldo Marquez to vo svojom článku pre NewsBTC veľmi dobre popísal. Návrh na vylepšenie Bitcoinu, známy ako BIP 360, v podstate mení spôsob, akým fungujú Taproot transakcie. Zjednodušene povedané, namiesto toho, aby odhaloval verejný kľúč, tak ho skrýva. A tým robí celú sieť oveľa odolnejšou voči budúcim kvantovým útokom. A čo je dôležité, toto už nie je len teória. Tento citát od Oliviera Rossi Newtona, šéfa spoločnosti BTQ, ktorá za touto implementáciou stojí, to vystihuje úplne dokonale. Oni nečakajú, kým hrozba príde, ale aktívne už dnes budujú obranu. A presne toto je signál technologického pokroku, ktorý sa v tom dennom šume veľmi ľahko stratí. Ale technológia zďaleka nie je jediné miesto, kde sa objavujú tieto hlboké signály. Poďme sa pozrieť na politiku a financie. 10%. Čo sa asi skrýva za týmto číslom? No, toto je ďalší poriadne silný signál. Pankaj Case The Currency Analytics informuje o historickom návrhu zákona v Severnej Karolíne. Tento zákon by štátu umožnil investovať až 10% svojich verejných fondov priamo do Bitcoinu ako ochranu pred infláciou. A pozor, Severná Karolína v tom nie je sama. Tento krok je súčasťou rastúceho trendu. Štáty ako Texas, New Hampshire či Arizona už podobné kroky podnikli. Toto je pomalá, ale stabilná inštitucionálna adopcia na štátnej úrovni. A keď sme už pri tých reguláciách, je tu jeden úplne kľúčový rozdiel. Či je digitálne aktívum klasifikované ako cenný papier alebo ako komodita. Táto definícia totiž určuje, kto ho reguluje a aké pravidlá preň platia. A práve tu prichádza ďalší dôležitý signál, o ktorom informoval aj Token Post. Americké regulačné orgány klasifikovali Solanu ako digitálnu komoditu. Tým ju vlastne zaradili do rovnakej kategórie ako Bitcoin a Ethereum. A takáto regulačná jasnosť je pre veľké ekosystémy absolútne kľúčová.
A jaký je reálny dopad? Podľa analýzy C. Monasteria v Crypto Economy dosiahla celková ponuka stablecoinov na Solane takmer 18 miliard dolárov. Tento graf ukazuje, že Solana sa stáva kľúčovou vrstvou pre vyrovnanie transakcií s digitálnym dolárom, pričom jasne dominuje regulovaný stablecoin USDC. Dobre, takže poďme si to zhrnúť. Na jednej strane máme hlasný, chaotický šum a na druhej tiché, no o to silnejšie signály. V konečnom dôsledku ide o to naučiť sa medzi nimi rozlišovať. Šum priťahuje pozornosť, vyvoláva emócie a vedie k unáhleným krokom. Signál je však o niečom inom. Sú to fundamentálne zmeny, vylepšenia kódu, ktoré sieť zabezpečia na 10 ročia a postupné kroky vlád a regulátorov, ktoré budujú základy pre budúcnosť. A práve v rozpoznaní tohto rozdielu je ten kľúč k informovanejšiemu pohľadu. Nakoniec teda skutočná otázka neznie, či je trh hore alebo dole. Skôr ide o to, čo vlastne počúvame. Ten prchavý šum dneška alebo tie tiché signály, ktoré budujú svet zajtrajška. Našou misiou je presne toto, hľadať signál v šume a dávať zmysel zložitým témam. Ak vám táto analýza pomohla lepšie sa v tom zorientovať, budeme radi, ak ju budete zdieľať a začnete sledovať náš kanál pre ďalšie podobné rozbory. Veľmi si ceníme vašu pozornosť.